Nové parkovisko aj s príjazdovou cestou na Vrlíkovej ulici na nábreží odovzdali do užívania. Obyvatelia okolitých bytoviek využijú 20 parkovacích miest. Realizácia sa zaobišla bez odstránenia akýchkoľvek stromov či kríkov. Som rád, že práve tu pribudlo ďalších 20 parkovacích miest, pretože parkovanie je problém celomestský, ale postupne ho riešime krok po kroku, nedá sa to z večera do rána. Sú to aj také technické vymoženosti, že dažďová voda vteká do zberných nádob. Veľmi sa teším ja aj s mojimi kolegyňami a kolegami, že vzniklo nových 20 parkovacích miest, pretože problém je tu parkovať. Ľudia parkujú kade tade. Mnohí parkujú niekedy aj 200 metrov od svojho bydliska, alebo proste tak, že ani auto si nevidia. Je to veľmi dobré, veľmi sa tešíme, že konečne sa urobil taký prvý krok, čo sa týka parkovacej politiky na nábreží, a zároveň sa tešíme, že mohli byť zachované záhradky, lebo to bola jedna z podmienok obyvateľov, báli sa, že budú zrušené, a tie záhradky teda sú zachované a ľudia sa z toho tešia. V rámci kontrolného dňa sme sa boli pozrieť aj na Vrbický most. Zhotoviteľ chce most dokončiť o 2 mesiace skôr. Sme sa dlho zasadzovali o opravu tohto mosta na základe pripomienok našich obyvateľov, ktorí ho používali. Ten pôvodný, ktorý bol už naozaj po životnosti a doslova bol prederavený, vyzeral ako rešeto a každú chvíľku sme sa báli, že dokonca padne. A tak sme vynaložili veľké úsilie, aby sme presvedčili vedenie župy, že naozaj treba časť peňazí, ktoré župa získala z úveru, rozdeliť rovnomerne po celom kraji a aj do Mikuláša, aby sa nám niečo ušlo. Takže som rád, že sme toto dosiahli a teším sa z toho, že vysúťažená firma pokračuje veľmi pružne. Využila aj dobré počasie, ktoré nás v posledných mesiacoch vlastne sprevádza. Som rád, že od roku 45-46, keď bol most bombardovaný, znovu postavený a doteraz vlastne už posledné obdobie chátral, že sa konečne urobí spojnica s touto mestskou časťou, s celým mestom a s mestskými časťami Ploština Jelanovo. Robotníci už odstraňujú debnenie z nosnej konštrukcie a začínajú práce na rímsach. Pre televíziu Liptov Milota Nahálková.